Prvý deň je za mňou, dnes fúkal silný vietor, zatiaľ to nič neprinieslo, ráno som bol jeden padák. Druhý deň fúka, zatiaľ som nemal záver, silný vietor, 50 km za hodinu, 52, tak jak píšu. A zatiaľ som žiadny záber nemal. Dvakrát som mal padák, ale nejaký rak mi to odrezal. Prišiel som asi do polky vzdialenosti, kde to mám položené. No a odtrhnutý silon bol, alebo odrezaný, alebo odkusnutý. Druhú časť som našiel, som to nadviazal, položil na novo, takže ryba to určite nebola. Takže 2 dní zatiaľ bez ryby. Štvrtok, tú noc som mal jeden záber, hlavne háčik, neviem čo to bol, či veľký sumec alebo kapor, ale vyrovnalo mi háčik. Nebudem tvrdiť, že to bola veľká ryba, malá, skrátka bojovná. Dnes to prevezem, počkáme čo bude do rána. Na háčik dávam extra tvrdé, v tomto prípade to bude Biosquid. V tomto mieste, čo prevážam, nastražím na extra tvrdý boilies Biosquid s polkou popky squid. Takto to bude pripravené na nejakého kapríka, snad príde do rána. Som našiel na 3,5, také úplne betónové, potom sa to prelína do mäkkého a položím to na to 3,5. Na to tvrdé, skúsim to. Mal som zábery aj z mäkkého, ale vyskúšam to tam. Uložím si aj bod. Uložím si bod, to bude 65. Tu už to je troška mäkké, musím ísť naspäť troška. Skúsime tu, či je tvrdé. To je ono, tu to nechám, snad to bude šťastné miesto. Dobre, ešte tu nadáme Biosquid. Dáme troška. Jeden prevezem, 2 som previezol do obeda, tak to budem mať nachystané na noc a dúfam, že to bude to správne. Prvá ryba po 3 dňoch, prvý záber, myslel som si, že veľký sumec, ale je to tento krásny 26 kg šupináč, 110 cm dlhý, zabral na boilies chili plus aminokomplex chili do 4-metrovej hĺbky. Boilies som zalieval sweet liquidom chili, krmil som boiliesom miešaným 2
20 mm, 24 mm, super súboj. Krásna ryba, bojovník. Ráno 5 hodín. Zás sa mi vtáky zabávali pred prútami. Zrazu jazda, píp. Raz som kotvičkoval. Vykotvičkoval som to. A som zacítil rybu, tak uvidíme, čo bude. To bude za krasavca. Zatiaľ sa bere dole. Ešte po ceste som staré silóny odtrhával, také dobre 50-ky. Rybári tu strašný bordel nehávajú. Tým, že sú tu samé stromy odrezané a pne, tak ťažký terén a nechce sa im to vyťahovať, kotvičkovať. A sťažuje to samotné zdolávanie potom. A zatiaľ stále sa mi ťahá dole. Ani tu není hlboká voda, nejaké 2,5 metra, ale ešte som ho nevidel. Som zvedavý, čo sa vynorí. Tam niečo myhlo. Ťahá, stále ťahá. No poď hore, Macko. Je bojovník. Poď hore. Macko, už poď. Dobrý bojovník. Uvidíme, čo z toho bude. Ani olovo neodpadlo. Poď, Maco. Poď, je tam krásavec. Nevypadlo ani olovo, vidíš. No, není najmenší. Pekne. Dobre, Macko. Dobre, Macino. Dobre.
Zabral na jednu 24, bioenzym losos. Včera v noci som bol bez záberu, celý deň nič, fúkalo, zas opačný smer, ešte stále sa to nezmenilo. V sobotu očakávame zmenu, aj dážď, aj vietor. Dneska v noci zase nič, som sa ráno prebudil, vychádzalo slnko, hovorím, zase premárnená noc. Ale ráno vyplo to, troška to popotiahlo, vyšiel som von a zase labude sa mi tam člapotali v plytkej vode, obidve sa trásli, obidva prúty. Tak v jednom bola zamotaná labuť, pre druhý som išiel. Dvakrát som kotvičkoval, našťastie som to všetko našiel, naviazal, pokračoval som ďalej, zacítil som rybu a krásny súboj a 21 kg kapra som zdolal. Bioenzym losos, 24 mm boilies, krásny krátky šupináč, super súboj a super. Po 26 jednu noc nič, na druhú noc prišla táto 21, má niečo cez 21 kg, to je nepodstatné pár dekov hore dole. 21 a niečo a zabral na boilies bioenzym losos 24 mm. Krásny boj, ráno pri východe slnka, je super. Prvýkrát mám so sebou na tejto výprave aj prúty Horizony X 2,75 libry a super zdolávanie, vôbec sú není tvrdé a krásny súboj, s nimi som si vychutnal. Takisto magnézia, nové navijaky 12000 XT, majú veľkú kapacitu, mi to vyhovuje na ďaleké závažky a takisto super práca s brzdou, takže spokojnosť. Túto noc som bol opäť bez záberu a tak to býva. Vietor sa otočil, troška prišli mraky, celý týždeň bolo úplne jasno. Vietor som mal od chrbta, teraz sa točí a hlásia aj nejaké búrky, dážď, tak uvidím, čo bude nasledovať. Na to druhý týždeň príde sa nejakú zmenu a viacej rýb. Pred 2 dňami prišiel aj Johnny, môj kamarát francúzsky, a spolu s ním prišla aj spomínaná zmena počasia a to, čo predvádza, to je neskutočné. 15 kg, jeden z tých menších, 24,5 kg, 16 kg, 24 kg lisec. Dneska už mám dosť, ešte som nespal, ani som si po obede nepoležal, ani večer, je 3:45. Už keď som si chcel ísť láhnuť po večeri, tak mal som 2 zábery, čo ma potešilo. Jedného som odrezal v množstve stromov, aj som 2-krát vykotvičkoval, našiel som, nadviazal, išiel som až do Stratená. Ešte pol hodinu som sa s tým tam kašľal, som vyťahoval šnúry, som ich našiel, povyťahoval som, aby pri druhých záberoch mi to nezabraňovalo k úspešnému zdolaniu. Prišiel som naspäť, mal som padnutý swinger. Myslel som si, že keď som našiel šnúru, tak aj tú dobrú som odtrhol, odrezal, tak to som to došponoval. Zas to padlo, znova sa to rozbehlo. Som nechápal tomu a už potom som rýchlo pochopil, že tam je ryba, tak som sa rýchlo vracal. 700 metrov to vozím ďaleko. Takže prišiel som tam, rybu párkrát ma potiahla aj po ceste, oproti mne fúka vietor, takže to sťažovalo aj jazdu tam. No ale v plytkej vode, v takej 1,5 m, 1,70 m sa vynoril krásny kapor a teším sa strašne. Po obede mi odfúklo, došiel silný vietor, pôda sa rozmočila. Keď som prišiel, bol betón, bolo všetko tvrdé, som to zakolikoval, 2 dni prší, tak sa to rozmočilo, fúkal vietor, som mal otvorený stán, mi ho vyvrátilo a išiel 500 metrov do zátoky, tak som ho naháňal a teda strašne to vyzerá znútra. Nebudem to ani umývať, až doma to budem s hadicami vystrekovať a strašne to je. Všetko vyzerá, toto je prasačom chliebe. Po včerajšej krásnej rybe, ktorú ulovil Johnny, Moby Dick, známa ryba z tohto jazera, 39 kg. Úžasná váha, na takej váhe ešte nebol chytený. Dneska znova ryba cez 30 kg 20, Biosquid oliheň, na náš boilies jetfishový. Nádhera, nemám čo povedať, samé veľké ryby. Najmenšiu rybu som chytil 10 kg a všetko 15+. Tak tu je krásavec. 30 kg 20.
Moja druhá ryba z tohto jazera, cez 30 kg, čo si nesmierne vážim. Je to podľa mňa najťažšie jazero po Oriente, alebo Orient a toto jazero sú najťažšie na svete. Obťažné. Milujem toto. Nádhera. Krásne zážitky. Super, stojí to za to. Macko ide naspäť. Nech urobí radosť ďalšiemu rybárovi nejakému. Láska. Evulka volá akurát. Láska, milujem ťa. Daj na mňa. Láska volá akurát. Milovaná Evulka, milujem ťa. Akurát voláš. To je on, láska. Ty si spínkala v noci aj s Ďulinkom a ja som bojoval vo vlnách, vo vetre, na vode. Čau, Macko. Ďakujem za zážitok. Tak sa vynoril na hladinu, hneď som videl veľké telo, tak som sa potešil, že to bola veľká ryba. Prišiel som na breh, zbadal som tú váhu a bol tam. Zabral na Biosky do Liheň. 24 mm boilies. Hovorím, v miestach, jak už som spomínal, sme tam dosť krmili. Ja som tam aj začal chytať, som tam krmil, potom som prestal, neboli tam ryby. A potom sme tam znova začali chytať a sa to tam rozbehlo. Takže super. Tohto kapra som ulovil na boilies Biosky do Liheň. 24 mm priemer plus polovičku popapky Signál Broskyňa. Toto je nádhera. Posledná noc za nami, v noci som mal jeden záber, tak 14-15 kilového kapra. Som ho pustil, som ani nefotil, sa mi to nechcelo dneska ráno všetko rozoberať. No a idem baliť a som šťastný. Dobrá výprava, úspešná zas. Krásne veľké ryby a na budúce. Čau.